uplynulo 30 rokov od vtedy, ako bolo toto múzeum v prírode sprístupnené návštevníkom. Jeho výstavbu vyvolalo budovanie vodného diela Liptovská Mara spojené so záchranou najcennejších architektonických pamiatok. Základný kameň tohto múzea bol položený v roku 1972. Po roku 1989 v súvislosti s politicko-spoločenskými zmenami došlo k zmenám vo financovaní kultúry na našom území. A v tejto súvislosti bola zastavená aj výstavba múzea v Pribiline. Keď Liptovské múzeum v roku 1990 prebralo areál múzea do svojej správy, bolo to len rozostavané stavenisko s hrubou stavbou kostola. Ako etnografka som dlhé roky nielen sledovala výstavbu tohto múzea, ale robila som aj terénne výskumy zamerané na bývanie a na spôsob života. Ich súčasťou bola akvizícia zbierkových predmetov pre budúce expozície a tiež príprava scenárov na budovanie expozícií. Od začiatku 80. rokov sa začala spolupráca s doktorom Jižím Langerom. Tento odborník na ľudové staviteľstvo bol autorom výberu objektov a prizval ma k spolupráci na štúdii dobudovania múzea v Pribiline a riešenia jeho historických prostredí. Táto spolupráca a spoločné výskumy boli vlastne školou môjho pracovného života. Doktor Langer ma zasvetil nielen do problematiky múzeí v prírode, zapojil do odbornej práce v rámci celej republiky aj v zahraničí. Mojou spolupracovníčkou pri budovaní múzea bola aj pani Jolana Horníčková, pedagogička, botanička a prvá riaditeľka Národopisného múzea v Liptovskom Hrádku. Spoločne sme navrhovali výsadbu nielen drevín, ale aj pôvodných rastlinných spoločenstiev a kvetín tu v múzeu. Veľmi dôležitým mužom vo výstavbe tohto múzea bol pán Vladimír Janíček. Bol to zástupca investora a stavebný dozor v rámci výstavby. Vďaka nemu sú postavené v dreveniciach vykurovacie zariadenia, otvorené ohniská v pitvoroch a pece v izbách domov. Na jar 1991 prišli do areálu staveniska do Pribiliny pracovníci Národopisného múzea v Liptovskom Hrádku. Môžem povedať, že sme spoločne vykonali obrovskú prácu. Za krátky čas od apríla do konca júla sme vytvorili expozície v 5 dreveniciach a sprístupnili areál múzea návštevníkom. Postupne sme začali oživovať naše expozície a organizovať prvé programové podujatia. Pre ich organizovanie sme začali spolupracovať s obcami, poľnohospodárskymi družstvami. Hľadali sme svoju vlastnú jedinečnú cestu, nekopírovali sme programy z iných múzeí v prírode. Veľmi nám pomohla obec Pribilina a jej starosta Martin Jurík. On v spolupráci s ďalšími obcami a starostami pre nás nechal pripraviť prvé prezentačné pódium na programy, ktoré bolo pod kaštieľom. Po úspechu
z otvorenia múzea sme hľadali ďalšie možnosti, ako sprístupniť ďalšie expozície. Najväčším problémom bol kostol z Liptovskej Mary. Pri preberaní stavby bola to len holá stavba, bez okien, dverí a vnútorných úprav. Aby boli všetky aktivity na dobudovanie kostola a zveladenie areálu Múzea Liptovskej dediny koordinované a akosi riadené, rozhodli sme sa, že založíme neziskovú organizáciu. A tak začiatkom októbra 1994 bola založená nadácia Múzea Liptovskej dediny. Jej zakladajúcimi členmi boli rôzne osobnosti, zástupcovia firiem, spoločnosti, poľnohospodárskych družstiev a cirkví. Júla presne pred rokom 97. zasadla správna rada nadácie a tam sme sa dohodli, že sa vlastne preregistrujeme a založíme spoločnosť priateľov Múzea Liptovskej dediny. Takže registráciu máme z ministerstva vnútra našich stanov 8.8.97. roku. Vyvrcholením všetkých snách Liptovského múzea a spoločnosti priateľov Múzea Liptovskej dediny bolo slávnostné sprístupnenie kostola. Pri tejto príležitosti sa uskutočnili slávnostné bohoslúžby, ktoré celebrovali biskupy. Jeden biskup za evanjelickú cirkev a druhý za katolícku. Po 20. rokoch opäť zaznie hudba a stane sa kostol živým, bude slúžiť ako ekumenický stánok pre bohoslužby, pre koncerty a pre iné programy, ktoré robíme v rámci našich dní a nediel. Podvečer 10. augusta 1999, práve v deň, keď bolo zatmenie slnka, sa pod Tatranskými dolinami prehnala krátka veterná smršť, ktorá zanechala za sebou obrovskú spúšť. Aj tu, v našom areáli, vyvrátila s koreňmi všetky veľké vysoké smreky, ktoré potom ležali tu medzi objektami. Bolo veľké šťastie, že vášne nepoškodila žiadnu veľkú stavbu, zničila len ploty a drobnú architektúru. Práve táto skutočnosť nám umožnila upraviť areál, ako sme počítali už aj v štúdii dobudovania múzea. Už koncom roka 1999 a v roku 2000 sme s pomocou viacerých subjektov začali výsadbu stromov v Múzeu Liptovskej dediny. Firma Semenole z Liptovského Hrádku nám poskytla kontajnerované stromy, lípy, bresty, javory, ktoré si zakupovali jednotlivé osobnosti a spoločnosti a tieto tu vysádzali. Kríž, ktorý múzeum získalo ako dar od školského lesného závodu Svarín, bezplatne zreštauroval Jozef Dorica. Postupne, ako sa nám zvyšoval počet návštevníkov a množstvo podujatí, ktoré sme pripravovali aj pre rôzne spoločnosti na objednávku, potrebovali sme väčší amfiteáter, väčší priestor na prezentáciu. Aj v návrhu štúdie, ktorú sme robili s Jurajom Langerom, sme vlastne počítali s takýmto amfiteátrom a zázemím pre neho. Žiaľ, stavba bola zastavená, peňazí nebolo.
Rozhodli sme sa teda vybudovať ho z vlastných zdrojov, ale pomohla nám spoločnosť Alcatel, ktorá pripravila jubilejné programové podujatie v našom múzeu a generálny riaditeľ, inžinier Mlinček, nám odovzdal symbolický kľúč od nového amfiteátra. Ja som využil každú príležitosť, aby som semka mohol doviesť mojich zahraničných partnerov a ukázať im, nie s hanbou, ale s radosťou na to, za akých podmienok sa odohrával život na dedine a aké remeslá a kultúrne tradície boli rokami vypestované a zachované pre budúce generácie. Takže toto bola hlavná motivácia našej spoločnosti, pomôcť zachovať tieto hodnoty. Už pred rokom 2000 sa občianske združenie začalo venovať ochrane mobiliáru Povazkej lesnej železničky v Liptovskom Hrádku, ktorý bol v správe Liptovského múzea. Čoraz častejšie útoky vandalov na depo železničky, krádeže kolajníc z pôvodnej trate nás nútili zamýšľať sa nad možnosťami ochrany tejto technickej pamiatky. Liptovské múzeum ako správca pamiatky sa rozhodlo, že jednou z možností je jej transport do areálu múzea v Pribiline. Múzeum ani zriaďovateľ však nedisponovali finančnými prostriedkami a tak združenie hľadalo podporu u svojich priaznivcov a podporovateľov. V decembri v roku 2001 spoločnosť GTB z Liptovského Hrádku previezla do múzea prvé lokomotívy a na ich nakladanie poskytla žeriavy spoločnosť Stavoindustrie a Liptovský Mikuláš. Týmto počinom sa začalo dlhé a náročné obdobie budovania expozície železničky a tiež stavba jej obslužnej trate. Aj na tieto úlohy zabezpečovalo finančné prostriedky občianske združenie. Medzi najvýznamnejších podporovateľov patrili Slovenské telekomunikácie, Vodné elektrárne Trenčín, VUB Banka Liptovský Mikuláš, Alcatel Liptovský Hrádok a ďalší. Značnú časť prostriedkov sme získali aj cez príjem 1 a 2% z daní fyzických a právnických osôb. Významnou aktivitou bola generálna oprava parnej lokomotívy, tzv. Kačeny, na ktorú získalo združenie na základe úspešného projektu finančný grant od Ministerstva kultúry. Pôvodný zámer bol vybudovať túto lesnú železničku až na Podbanské, čo samozrejme bol veľmi ambiciózny projekt aj finančne náročný. Ja s tým, že som pôsobil na vysokej škole v Žiline v správnej rade, som sa snažil využiť skúsenosti tej železničnej fakulty, aby nám pomohla s projektovaním tejto železničky, ale aj zlegitimniť funkciu niektorých tých komponentov, ako bola parná lokomotíva a iné certifikáty na tie prevádzkové zariadenia, ktoré sú dneska predvázané tu v skanzeme, aby sa mohla realizovať táto časť projektu. Jedným z najvýznamnejších počinov spoločnosti Múzea Liptovskej dediny bolo zakúpenie orgánu pre kostol z Liptovskej Mary. Pochádzam z Liptovskej Mary, kde sme bývali pod kostolom. Môj otec tam organoval. Boli sme kamaráti s pánom farárom. No a bol som tam aj krstený. Takže keď sa rozhodlo o tom, že Marský kostol bude postavený alebo premiestnený a znovu postavený do Liptovského múzea, do skanzemu v Pribiline, tak som sa celkom potešil. Býval som v tom čase v Liptovskom Hrádku a poznal som sa s pani Ivetou Zuzkinovou. No a
keď ma oslovila a rozprávali sme sa o znovu spustení do prevádzky kostola, tak som sa veľmi zaujímal, kde je mobiliár kostola uskladnený a kde je jeho orgán. No a keď sme začali pátrať o mobiliári, po mobiliári a orgáne, tak sme zistili, že orgán sa nenachádza ani v sklade mobiliáru, ani nie je založená karta v pamiatkovej starostlivosti v Ružomberku. Tak sme začali pátrať potom, kde vôbec ten orgán môže byť. No a nepodarilo sa nám ho nájsť. Tak sme jedného dňa oslovili biskupa východného distriktu Igora Mišinu a Ivka Zuzkinová a ja spoločne sme nasadli a obišli sme niektoré cirkevné zbory v gemerskom senioráte v Gemeri v okolí Ružňavy. No a tam sme teda aj vytipovali niekoľko nástrojov. Nakoniec sa nám podarilo nájsť vhodný nástroj, ktorý pochádzal zo zaniknutej obce Ruskinovce na Spiši. Tento nástroj sme kúpili na splátky a Peter Franzen, organár z Popradu, nám ho pomohol previesť a postaviť tu v múzeu. Na Vianoce v roku 2002 sme pripravili podujatie Vianoce s organom, ktoré v rámci bohoslúžieb celebrovali dvaja biskupy. Biskup Monsignor Tondra. Tento orgán ako celok predstavuje nás, Boží ľud. A biskup Mišina. Kráľovský nástroj, to je orgán. No a súčasne sme aj založili občianske združenie, ktoré jeho cieľom bolo pomôcť celému múzeu a pomôcť pri spustení kostola do prevádzky. Ja som začal pracovať v spoločnosti priateľov Múzea Liptovskej dediny hneď po založení a prakticky od tohoto obdobia až do súčasnosti zabezpečujem najmä tú administratívno-ekonomickú oblasť pre združenia, ktorá je nutná súvisiaca s financovaním spoločnosti. V tom období spoločnosti pôsobilo množstvo občanov Liptova. Zo samosprávy nedá sa mi nespomenúť napríklad bývalého starostu obce Pribylina, Martina Juríka, ktorý veľmi aktívne pomáhal najmä v tej materiálnej a organizačnej oblasti. Takisto by som spomenul napríklad inžiniera Humla Láďa, bývalého riaditeľa lesostavu, ktorý taktiež pomohol v mnohých veciach pri budovaní skanzenu. Nadácia Ecopolis poskytla grant na účely revitalizácie prostredia Múzea Liptovskej dediny po niekoľkých kalamitách, ktoré sa u nás udiali. V tomto prostredí, kde vidíme realizáciu tohto projektu, sa počíta s výsadbou 20 kusov drevín javora, osiky a brezy a v ďalšej etape sa počíta s realizáciou až celkové 113 kusov drevín. Veľmi dôležitým aspektom tohto projektu je výsadba drevín, ktoré sa budú nachádzať v okolí nového mlyna, ktorý staviame v našom múzeu a vodnej nádrže, kde vlastne táto časť našeho prostredia bola najviac postihnutá kalamitou. A realizáciu projektu robíme spolu so študentami Strednej lesníckej školy v Liptovskom Hrádku. Druhá taká vec, ktorá sa podarilo, myslím, že mne osobne, ktorý som riešil úplne inú vec u jedného reštaurátora v Bratislave, kde robil jednu záležitosť a bol tam na stole luster. Ja som sa tak pýtal, tento luster je odkiaľ? A on hovorí, viete čo, to je z Liptovskej Mary, z kostola. Nik sa o ňom nehlási, tu na už asi 30 rokov. Volal som Ivke, Ivka potom tu navštívila a podaril sa nám aj tento luster, ktorý tu visí. A zabezpečiť, o ktorom už mnohí nemali ani šajnu. A najmä Jožko Šišila, ako pôvodom z Liptovskej Mary, bol veľmi rád.
Vianočiarske nedele boli programom, ktoré významne podporovala aj spoločnosť priateľov Múzea Liptovskej dediny. Z malého regionálneho podujatia sa čoskoro stalo veľké celoslovenské, ktorého sa zúčastňovali aj odborné komunity, profesionáli, ovčiari, rezbári a rôzni účinkujúci. A práve ovčiarstvo motivovalo spoločnosť priateľov Múzea Liptovskej dediny, aby práve toto remeslo bolo vyzdvihnuté ako kultúrny a spoločenský fenomén v rámci Slovenska a rozhodlo sa vybudovať špecializované múzeum ovčiarstva s celoslovenskou pôsobnosťou. Po dlhých úvahách nám vlastne pomohla skutočnosť, že Ministerstvo pôdohospodárstva podporovalo neziskový sektor finančnými dotáciami a teda aj naše občianske združenie dostalo finančné prostriedky na akvizície zbierkových predmetov z celého Slovenska. Podporných aktivít sa nám podarilo v spolupráci s Liptovským múzeom vybudovať jedinečnú expozíciu a v súčasnosti Ovčiarske múzeum ako subjekt vystavuje aj svoje komorné výstavy na Slovensku a v zahraničí. Jednou z dôležitých úloh, ktoré si občianske združenie dalo do svojich stanov už pri ich vzniku, bola propagácia ľudovej kultúry regiónu. Postupne po vydávaní rôznych malých publikácií, propagačných materiálov sa rozhodlo vydať monografiu ľudovej kultúry Liptova, ktoré dlhé obdobie absentovala. Už koncom roka 2014 bola vydaná monografia ľudovej kultúry Liptov v ľudovej kultúre, ktorá mala veľmi pozitívne ohlasy nielen u verejnosti, ale predovšetkým v odborných kruhoch. Doteraz sme vydali ďalšie diela, monografie, ktoré sú zamerané na ľudové umenie, na ovčiarstvo a posledná monografia hovorí o obyčajoch minulosti. Liptovské múzeum patrí medzi najväčšie kultúrne inštitúcie v regióne. V súčasnosti do portfólia Liptovského múzea patrí aj toto unikátne múzeum Liptovskej dediny, v ktorom sa nachádzame. Samozrejme aj toto múzeum prešlo určitým vývojom. Prvotná myšlienka vzniku tohto múzea Liptovskej dediny vznikla už v 70. rokoch, ale dobudovávalo sa to až do roku 1991, čiže toto leto oslavíme 30. výročie od otvorenia tohto unikátneho skanzemu. Verím tomu, že každý návštevník, ktorý príde sem do múzea Liptovskej dediny, si nájde niečo, čo ho osloví a veľmi rád sa sem bude vracať. Od roku 1994, keď sme založili spoločnosť priateľov Múzea Liptovskej dediny, uplynulo už viac ako štvrťstoročie. Je pozoruhodné, že doteraz v ňom pracujú osobnosti, ktoré stáli pri jeho vzniku. Veľmi si vážim, že počas tohto dlhého obdobia som mala čest stáť na čele spoločnosti. Dnes sme si pripomenuli 30 rokov od otvorenia Múzea Liptovskej dediny verejnosti. Pekný program pre verejnosť bol spojený aj s ocenením ľudí, ktorí sa zaslúžili o budovanie múzea a vlastne o jeho rozvoj. Máme čo oslavovať, takže ďakujeme vám. Aj členovia spoločnosti priateľov sme sa tu stretli a vlastne sme si spomenuli na časy pred 20 rokmi, kedy sme tieto stromy sadili. Vďaka všetkým ich nadšeniu, podpore sa nám spoločne podarilo vyriť hlbokú brázdu na povestnej roli Liptova v oblasti ľudovej kultúry, a to nie len pre rozvoj Múzea Liptovskej dediny,
ale aj pre popularizáciu a dokumentáciu ľudovej kultúry. Vďaka vám za všetko, priatelia.